Vítajte v historickej radnici, vítajte v Bielom salóniku, na mieste, kde primátori vítajú prezidentov, ambasádorov, ministrov, vzácnych ľudí. Tým vzácnym človekom, vzácnym hosťom dnes bude Miloš Mečíš. Miloš, vítajte. Dobrý deň. Zároveň ste aj prezidentom, čiže tá nič sa nestratí, budete i prezidentom. Dovoľte, aby som na úvod vymenoval všetky tie krásne veci, ktoré ste ako profesionálny tenista mali na svojom konte. Nedá sa bez výpočtu samozrejme začať. Vašich športových úspechov bolo veľmi veľa. Samozrejme treba rozprávať o tom olympijskom v dvojhre v Sovle v roku 1988, ale treba spomenúť aj dvojnásobný finalista dvojhry na Grand Slamových turnajoch, neoficiálny majster sveta vo štvorhre, víťaz 11 turnárov ATP vo dvojhre a 9 vo štvorhre. V oboch disciplínach bol najvyššia svetová štvorka, čo je úžasné, zimomriavkové. Ak som niečo vynechal, teraz je tá chvíľa, aby sme to doplnili. Dobrý deň, tak tie výsledky sú, dá sa povedať, tie, čo najviac zvučia, ale ja si vážim aj tie malé, keď sa začínalo, aj tie prvé začiatky v klube, keď sa vyhrali majstrovstvá kraja, majstrovstvá okresu. Takže človek si rád zaspomína. A tieto, čo ste spomenuli, sú asi tie, čo si ľudia najviac pamätajú. S Milošom budeme rozprávať o Košiciach, o tenisovom centre, ktoré sme v Košiciach prednedávnom vybudovali, spolu kolaudovali, spolu otvárali, klepali po kameni. Budeme rozprávať o tom všetkom, čo sa týka Košic, ale samozrejme mali by sme sa vrátiť aj úplne na začiatok a málo kto možno vie, že vašim tým prvým ozajstným trénerom bol vlastný otec. Poďme sa vrátiť k týmto začiatkom. Ako to celé bolo? Ako to aj v tých Košiciach počas toho tréningu bolo? Tak ja som začínal v Prievidzi. Vraj teda, nech sa presťahoval tenis do Prievidze. Tie prvé začiatky boli v Bojniciach, ale to si už ani nepamätám, bol som malý a viac menej som naháňal loptičku iba po Antuke. A potom v Prievidzi aj brat bol starší, takže ja som sa zviezol aj popri ňom, on už hrával celkom dobre. A otec hrával, bol majster Juhomoravského kraja, kde vyrastal v doraste, a takže ten začiatok nejaký nám dal. A otec sa hlavne staral o tie prvotné tenisové kroky, o tie plány, na ktoré turnaje ísť, počítal tie rebríčky a doprevádzal ma teda, všade ma vozil na tie turnaje. A mali sme dobrý tím v Prievidzi, musím povedať, že mali sme niekoľko majstrov Slovenska predo mnou v doraste a mal som sa od koho odkúkávať a mal som aj s kým hrať. Vy ste otec, starý otec, ale zároveň otec váš bol aj tým trénerom. Ako dnes, ako otec a starý otec sa dívate na všetky svoje vnúčatá, deti, na všetkých tých, ktorých môžete vyvýchovať a sprevádzať k športu, nielen k tenisu. Tak ja tesne po kariére by som povedal, ešte počas kariéry sa mi narodil syn, a tesne po kariére dcéra, takže to som tiež veľmi vnímal, je to fantastický zážitok v tom živote, predsa len je to taký zázrak, by som povedal, keď sa niekto narodí, jak to všetko môže vzniknúť. A ako tesne po kariére som začal trénovať aj ja. Venoval som sa našim popredným hráčom, konkrétne Karolovi Kučerovi. S ním som 4 roky cestoval po turnajoch, tiež dosiahol popri tom pekné úspechy. Dlho som pokračoval aj v tom, že som robil Davis Cup, takže som pomáhal aj národnému tímu. A stal som sa po pár rokoch, nakoľko som v klube dlho pôsobil, aj som sa tam snažil angažovať, aj potom predsedom klubu. Takže tej konekcie aj tej výchovy alebo toho vplyvu bolo tam veľa na ten tenis a stále ma to tak lákalo zostať pri tom. Bolo to predsa len odmala som bol vychovaný na tých kurtoch, takže bol to pre mňa taká životná náplň sa o ten tenis. To znamená, že kedy Miloš Mečíš prišiel na to, že ho ten tenis naozaj baví, že ho baví utekať za loptičkou? Aj tak to bolo veľmi skoro. To bolo hneď v tých začiatkoch a myslím si, že my sme mali veľmi dobrú partiu v Prievidzi. Veľa kamarádov, dodnes sa stretávame, dodnes aj do Prievidze chodím kvôli tomu, aby sme si zaspomínali na tie dobré časy. Čiže to bolo už od nejakých 6 rokov, už si pamätám, už som vedel počítať, jak sa tenis má počítať, už som kamarádov, spolužiakov dotiahol na tenis, aby sme hrali, takže to ma to chytilo od prvého. Ale kamaráti sa naháňali, robili svoje frajeriny a vy ste museli byť na tých kurtoch. Že to detstvo tiež istým spôsobom nie je úplne s tými priateľmi každý deň, ako to my ako deti, ktoré sme chodili do školy, poznáme. Tak pre mňa to bolo, ako keby som sa hral na dvore.
prišli sme po škole, keď nebola sezóna, tak sme samozrejme aj s kamarátmi na dvore hrali ten hokej, bal a podobne, ale keď bola sezóna, tak sme tam trávili až do večera. A všetci sa snažili, všetci hrali. Niektorým sa viac darilo na tých turnajoch, niektorí menej, ale myslím si, že také tie detské hrádky, frajeriny a také tie doplnkové športy, keď sa čakalo na kurty, kedy bude voľné, tak to sme tam robili všetci spolu a zaujímavé bolo to, že nie všetci mali tie výsledky rovnaké. Ako si spomínate na časy, keď ste boli už pod vedením Karola Šafárika, keď ste rástli v spoločnosti Mariana Vajdu, ktorý mimochodom bol aj výborným hráčom a sa preslávil aj dlhodobo mimoriadne ako úspešný tréner práve s Ďokovičom. Ako si na tieto časy spomínate? To je dlhá história, to by sa dalo rozprávať do nekonečna. Viem, že otec už keď som vychádzal zo základnej školy, mal plány do nejakého dobrého strediska, do nejakého väčšieho mesta, kde tá konkurencia je silnejšia, kde tie podmienky sú lepšie. My sme v Prievidzi vtedy nemali tenisovú halu, takže sme hrávali v zime len basketbal. A pamätám si, teda keď sa rozhodol, že nás dá do strediska vrcholového športu, ako ste spomínali, Karol Šafárik to vtedy zorganizoval, viedol, bola to taká jeho myšlienka. A pre mňa to bol trošku aj taký šok, keď ma naši vyložili v Bratislave vo veľkom meste, pozeral som, že kde som a zrazu sa auto otočilo a išli domov. Takže to bol taký zážitok, by som povedal, ide niekto do sveta, hej, tak som sa pozeral s veľkými očami. Z začiatku som chodil domov každý víkend, som dochádzal vlakom, mal som tam školu, mal som tam nejaké ubytovanie. Takže to bolo zaujímavé. A Maroš Vajda, Braňo Stankovič potom prišli po roku, oni boli o rok mladší. A s Marošom sme vlastne na takomto jednom ubytovaní, na tom podnajme 3 roky bývali spolu. Chodili sme do jednej triedy v škole potom, takže boli sme aj bratia, dá sa povedať. Pre mňa ostalo veľmi zaujímavé a istým spôsobom to aj zmenilo moju ilúziu, ako funguje vlastne svet tenistu, keď som sa dočítal, že v čase profesionálnej kariéry ste trénera vlastne nemali a na turnaje ste cestovali sám ste si analyzovali zápasy a učili sa z vlastných chýb. Aké to bolo, aké to je vlastne dnes a ako ten profesionálny šport dnes vyzerá? Tak dneska sa to trošku viac nafúkuje. Samozrejme, každá tá pomoc, keď dobre zapadne, je veľmi účinná, ale niekedy sa to trochu preceňuje. Myslím si, že som mal dobrú výchovu a dobré vedenie, že ma naučili, jak sa v tom orientovať. A my sme hrávali dosť veľa aj tých tréningov samostatne. Otec nás brával, tak raz, dvakrát do týždňa si s nami zahral aj s bratom. Nejaké tie základy nám dal. Pamätám si, že do 15 rokov som ho nevedel poraziť. Takže aj dobre hrával. A vychovala nás tá partia, vychovali nás tie zápasy, tie tréningy, ktoré sme robili, že vlastne museli sme sa poučiť a snažil sa človek byť lepší, snažil sa predbehnúť toho kamaráda alebo soka. Ja som mal tam okolo seba samých starších, takže možno to bol aj taký pomocný krok, že som sa snažil nie len teda na tom tenise, ale aj to odkúkať od nich, jak sa chovajú. No a potom tie turnaje tenisové, vlastne ten systém pokračuje aj ďalej, že máme vyše 400 turnajov dneska aj na Slovensku, z toho v rôznych kategóriách, takže celé prázdniny sme behali po turnajoch a to boli také skúsenosti, že vlastne nebol ani jeden deň voľno. Niektoré dni sme hrali aj 4 zápasy, že 2 dvojhry, 2 štvorhry, takže to bola taká veľká skúsenosť a to mi potom aj ostalo aj v tom sebavedomí, že vlastne človek sa vedel postarať na tých turnajoch a vedel sa zorientovať, vedel, kde má ísť a hlavne sa snažil, aby sa nachystal na ten zápas, lebo keď hrá človek 4 zápasy za deň, tak nemá čas moc niekde sa unaviť. Takže to všetko k tomu pomohlo. No a potom dôležité bolo urobiť dobrý program ten ročný, urobiť dobrý výber turnajov, aby človek neprelietal krížom krážom z povrchu z takého na taký, ale strašne veľa tomu smeruje to umiestnenie rebríčkové. Ktorý turnaj môžete hrať, ktorý nemôžete hrať. Potom je tam trošku, by som povedal, váhanie, že či ísť na väčší turnaj, skúsiť kvalifikáciu, alebo na istotu ísť na menší turnaj, kde ste priamo v hlavnej súťaži. Takže to bolo treba zvážiť. No ale keď sa darilo, keď sa dobre postupovalo na tých turnajoch, tak samozrejme sa otváral aj ten väčší tenis a otvárali sa tie väčšie turnaje, lebo body pribudali a tak to bolo asi taký najväčší úspech, alebo to bolo také, to, čo ma potvrdilo v tom, že aj ten Karol Šafárik, ktorý s nami zo začiatku chodil a ktorý nás v tom stredisku vychovával, bol s nami aj na tých juniorských turnajoch po svete, ale nás mal veľa na starosti, čiže nemohol byť s každým, čiže medzi tým sme sa naučili aj tej samostatnosti.
Čiže samostatne, človek je sám na hoteli, behá po celom svete a všetko si manažuje, organizuje sám. No, nájdu sa aj pomocníci. Áno, ale zase by som povedal, že tie turnaje sú dobre organizované, že vlastne každý ten turnaj má nejaké zázemie, kde, dá sa povedať, zavoláte a oni vám povedia, v ktorom obore, kde sa hlásiť, alebo majú zarezervované pre vás ubytovanie a podobne, takže tam sa stačí nahlásiť, prísť, povedať a máte to, čo treba. Tým pádom mne z toho prichádza otázka, že potom tie vzťahy s tenistami, tým, že človek nemá okolo seba obrovský tím, musia nejakým spôsobom aj navzájom rásť. Stretávate sa na raňajkách, stretávate sa na rôznych aktivitách, ktoré sú aj po samotnej športovej udalosti. Čiže ako vyzeral tento svet a kto z tých všetkých špičkových tenistov vám ostal v srdci, s ktorým sa radi pošlete pohľadnicu, radi si zavoláte, sledujete si svoje životy. Kto je ten, ktorý vám v rámci práve tohto priestoru ostal? Tak najviac prirastli samozrejme našinci, domáci, s ktorými sme najviac chodili spolu, aj sme si najlepšie rozumeli na základe nejakej tej jazykovej, by som povedal, zjednoduchosti a aj tej kultúrnej blízkosti, ale myslím si, že všetci tenisti medzi sebou na tých turnajoch strávia strašne veľa času, jak ste povedali. Aj po zápase, aj pred zápasom, príprava na zápasy, spoločné tréningy a podobne. A je taká vzájomná úcta, aj rešpekt. A samozrejme s tým, ktorými strávite viac času a ktorí majú podobné hobby, podobné koníčky, keď chcete oddychovať, tak robia podobné veci, jak vy, alebo športujú, podobné športy majú záľuby, takže s tými tie vzťahy sú bližšie. A veľakrát bývate aj na izbách, som býval aj s cudzími hráčmi a podobne, takže s kým človek zažil viac času, s tým sa viacej rád A v tom tenise tá vzájomná úcta pretrvala aj dodnes. Teraz nemyslím Miloš Mečiš, ale štandardne v tenise ako takom. A myslím si, že trošku je to oddelené, je to separované. Tí hráči majú v dnešnej dobe väčšie týmy, väčší servis. Snažia sa, aby v rámci toho týmu urobili to, čo treba. A tým pádom medzi sebou menej trošku komunikujú, lebo majú tam takú izoláciu, bariéru. Ale aj si myslím, že sa to viac profesionalizovalo a každý to bere o niečo vážnejšie. Takže na tie také zábavky je menej času, ako by som povedal. Poďme na také obligátorné otázky. Ktorý zápas v celej kariére je ten, na ktorý si najviac spomínate? Nedá sa mi to takto určiť. Aj tie turnaje, aj zápasy. Ale prvé majstrovstvá okresu by som rovno povedal, lebo to som si myslel, že vyhrám a že bude dobre, prehral som 6-0, 6-0. Potom prvýkrát, keď som vyhral tie majstrovstvá okresu, tak to bola fantastická udalosť, to bolo niečo bombastické. A vždycky ten prvý krok, ktorý posunul ďalej, prvý medzinárodný turnaj, keď sa mi podarilo vyhrať. Takže z každého je nejaký ten zážitok a ono to celé robí tú kariéru športovú, na ktorú rád spomínam. A samozrejme tie veľké podujatia, ako je olympiáda, alebo ako sú tie Grand Slamy, tiež to bolo úplne iné, keď bol človek v posledných kolách. A bolo to aj iné, že však ja už som sa to kvalifikoval. To bol sen, kedy si človek to videl v televízii a teraz ja som aktérom. Takže to boli tiež také zvláštne vnútorné zážitky, ktoré človek, keď nezažije, ani si nevie predstaviť. Pre mňa sú legendárne zápasy s Ivanom Lendlom. To sa ešte písalo Československo, si to treba pripomenúť. Ako ste sa poznali a aký tento vzťah bol medzi vami? Tak Ivana som poznal najprv z televízie, potom som ho videl hrať u nás na medzinárodných majstrovstvách Československa v Bratislave, keď vyhral, ale to som bol ešte taký junior a on už bol medzi svetovou špičkou. A potom si pamätám, že aj dosť pomohol, keď som bol junior na Grand Slame v Austrálii, tak mi pomohol zohnať trávnaté špeciálne tenisky na trávu, kde ja som k tomu nemal nejaký moc prístup a ešte som o tom veľa nevedel. Takže bol aj taký priateľský. Potom už bol taký, keď sme boli takí väčší konkurenti, tak už by som povedal, stále sme si to rešpektovali, sme si to cenili, že sme v podstate v jednej krajine. Ale on mal špecifický prístup. On bol jeden z tých, ktorý ten tvrdý profesionalizmus začal robiť prvý. A aj radšej išiel do iného hotela, aby mal kľud od ostatných, aby ho novinári toľko neotravovali, aby ľudia nevedeli, kde je ubytovaný a podobne. Ale keď sa stretneme na turnaji, vždycky sme radi, sa potešíme, vymeníme si nejaké tie skúsenosti. Štvrťstoročie ste boli nehrajúcim kapitánom. Cítite sa viac trénerom alebo tenistom? Ja myslím, že každá tá funkcia je úplne iná.
Ako strašne ťažké je preorientovať sa z toho hráča na trénera alebo na nejakého takého organizátora, lebo keď je človek hráč, má to tak v svojich rukách viacej. Vie pridať, koľko sa dá a podobne. A tu len čaká, že či tá rada ako funkcionár padne na tú úrodnú pôdu, či to bude mať dostatočný efekt, či ten zverejnec váš bude schopný to urobiť, čo po ňom chcete a podobne. Myslím si, že každá tá kapitola má svoje čosi do seba. Presťahujme sa trošku teraz do Košíc. Ja si tenis Košice spájam ako mladý chlapec s challengerami, ktoré ešte v tom čase boli pod gestiou východoslovenských železiarní. Pamätáte si na toto obdobie niečo pekné, niečo, čo by sme mohli divákom povedať? Prvé spomienky s Košicami mám ako žiak, dá sa povedať, keď som štartoval na majstrovstvách Slovenska v dorastu. Tuto bola tradícia, ako 15-ročný prvýkrát som prišiel, potom sme hrali tu nejaké družstva s Martinou Hingisinou mamou, vlastne som hral s jej otcom, hrali sme potom aj nejaké fotbaliky, veľké priateľstvá som si tu našiel a potom prišiel ten Challenger, to už bolo ďalej, ale ja už som nezastihol ako hráč tieto turnaje, ja som hrával vtedy tie väčšie, keď prvé Challengery vznikali, už to bola nízka kategória pre mňa. No a potom som to zažil ako tréner, tu som chodil vlastne od prvých ročníkov toho Challengera košického a bol som tu s Dominom Hrbatým, s Karlom Kučerom, s Lukášom Lackom, teda vlastne s celou tou reprezentáciou našou, ktorú som mal aj na starosti. Syna ste sprevádzali na Challengeroch, už tých moderných, novodobých, ktoré boli na Aničke v Košiciach? Aj to je pravda, áno. To som ešte nespomenul, tak aj syn, aj dcera hrávali trošku tenis. Syn viacej sa kvalifikoval aj na Roland Garros, aj tu bol, dokonca podarilo sa mu poraziť Foniniho, také zvučnejšie meno, čo je. Vyhrali štvorhru na tom Challengeri s Marekom Semianom spolu. Aj to bola pekná, zaujímavá kariéra, ale tam už ten vzťah otec, syn a tréner je taký komplikovanejší, by som povedal. A nie vždycky toľko dal na moje rady ako otca, by som povedal. A aj to tak spájal aj s tým trénerom. Tu si sa dostali do takej mojej siete. Dali ste vy viac na svojho otca, keď vás trénoval, ako váš syn na vás? Genetika musí ísť, všetci ste hrali tenis. Neviem povedať, ja si myslím, že každý, aj môj syn má veľa podobností so mnou, ale tá povaha je trošku iná. A záleží, koľko si ten zverejnec alebo ten syn zobere z toho, čo mu ten rodič radí. Myslím si, že môj otec bol strašne obetavý a precestoval so mnou strašne veľa času, strávil na turnajoch, aj pri organizácii tých podujatí alebo pri tej výchove, pri dozore nad tým tréningom. A ja som sa snažil niečo podobné, ale cestoval som medzi tým aj po svete s Karolom Kučerom, takže tam to bolo prerušované v tomto smere. Mal aj iných trénerov, ale jak hovorím, tá mentalita, že čo je to hlavné, čo to decko chce, alebo čo ten hráč chce, je strašne dôležité. Lebo som sledoval môjho mladého, aj keď robil také hobby svoje, gitárku a bicykel a tak. A tam som videl, že sa vie do toho tak ako keby hĺbšie ponoriť do toho problému a tie detailov oveľa viac našiel. A toto mi trošku chýbalo, možno, že by bolo niečo lepšie aj v tom tenise. Poďme sa vrátiť nielen do Košic, ale k tomu, čo nás dvoch spojilo pred 2-3 rokmi, a to je národné, v tom čase to malo byť tenisové centrum, neskôr sme to premenovali na Národné tréningové centrum. Spoločne sme pred asi 2 rokmi raketami poklepkávali základný kameň. No a dnes stojí hotové dielo. Ja sa tomu strašne teším. Teším sa, že tenisový zväz, ktorý vediete, jednoducho dal aj mestu Košice šancu a aj ste nám pomohli získať dodatočné finančné zdroje, nielen cez tenisový zväz, dokonca cez vládu Slovenskej republiky. No a dnes jeden obrovský športový komplex stojí. Tak mne sa ten areál veľmi páči. Spolu sme ho kolaudovali, dá sa povedať, tak je to priestor krásny pre tenisovú mláď, pre košickú verejnosť, pre všetkých. Rád by som tam všetkých pozval, nech sa prídu pozrieť, nech si prídu tam zašportovať. Určite to stojí za to. Myslím si, že tých športových priestorov ubúda vo svete a toto som rád, teda, alebo u nás v republike. A toto som veľmi rád, že to môže byť a že vieme poskytnúť tie podmienky nielen teda tým talentovaným, ale teda aj mestu. Myslím si, že tí, ktorí chodia tam, donesú aj svoje deti, ktoré môžu ďalej športovať. A
myslím si, že nič dôležitejšie ako mať tie podmienky, mať ten priestor pre ten rozvoj, nič lepšie nemôže byť. Celé tenisové centrum sme projektovali tak, aby bolo family friendly, aby bolo naozaj aj predne tenistov, aby tí, ktorí si chcú len zaťukať badminton, aby mohli prísť. Každopádne v Košiciach sú talenty, komu z tých talentov, profesionálov pomôže tenisové centrum podľa vášho názoru k jeho rastu? Tak to sa ťažko dá určiť dopredu. Myslím si, že je to kvôli tomu, aby tí deti, aby tí šikovnejší mohli viacej hrať, mohli na tom kurte viacej stráviť, aby mohli tú zručnosť lepšiu nadobudnúť. A samozrejme, jak som povedal, aby viacero ľudí mohlo chodiť na ten tenis, na to športovanie, aby sa bolo z čoho vyberať potom tie talenty. Tých tenisových centier na Slovensku veľa nemáme. Máme ich v Bratislave, v Košiciach, neviem, či mi niečo ešte uniká. Máme veľa privátnych klubov, máme veľa mestských klubov, máme veľa športovísk, ale toto je reálne centrum, toto je druhé centrum, ako by sa dalo povedať na tej štátnej aj regionálnej úrovni. Za čo som veľmi rád, že nás tieto cesty spojili. Čo by potreboval podľa vás, alebo čo je kľúčové pre rozvoj športu, nielen tenisu na Slovensku? Kde by sme mali ešte pridať? Ako tenisové hnutie, športové hnutie, keby ste mali nechať odkaz? Tak určite, ak to poznáte, tak pri vývoji tej osobnosti, to je jedno, či to je športovec, alebo či to je umelec, alebo či to je nejaký dobrý doktor, alebo podnikateľ, zohrávajú všetky aspekty rolu. Aj rodina, aj škola, aj prostredie, aj sídlisko, kde vyrastá. Čiže to sa stále nabaluje. A keď tie podmienky a to zázemie je dobré, tak vždycky sa z toho môže niečo urodiť. Ja myslím, že toto je jedna z takých drobností alebo možno veľkých vecí, ktorá tomu môže dopomôcť. Pre nenáno ste oslavovali jubileum. Pripájam sa ku gratulantom. Nech tým darčekom je aj tenisové centrum, ktoré v Košiciach máme. Čím dnes Miloš Mečíš žije? Čo je jeho hobby? Na to hobby teraz momentálne nie je až tak veľa času. Vždycky sa hovorilo, že ryby a takto som chodil rád so starým otcom, rád som spoznával krajinu, aj teraz by som rád išiel, je toho o niečo menej. Dal som sa na funkcionárčenie aj v tom Slovenskom tenisovom zväze, takže zabere to strašne veľa času. Ale teším sa z tých dielčích úspechov, teším sa aj z takých, keď sa niekomu podarí zveladiť ten klub alebo postaviť nové športovisko. Takže sledujem od mládeže všetky turnaje, ktoré sú. Teraz sme tu mali majstrovstvá dospelých, teraz majú byť majstrovstvá Slovenska do 16 rokov, takže stále je niečo a ten tenis, ako som povedal, máme 400 podujatí za rok len v Slovenskej republike. Ani nestíham všetky sledovať. Verím, že mnohé sa presunú do Košíc, do tenisového centra. A už aj sú naplánované, takže budem držať palce, aby to dobre išlo a vychytať ešte tie muchy, ktoré pri tom novom zrode tam nejaké sú a myslím si, že môžeme sa potom všetci tešiť z toho, ako to budeme užívať. Pán prezident, sme na konci, chcem vám poďakovať, že ste prišli. Chodíte teraz často do Košíc, chodíte často do tenisového centra, robíte všetko preto, aby toto centrum rozkvitalo, aby privítalo nielen profesionálnych športovcov, ale aj bežných. Ja vám za to chcem poďakovať a verím, že budeme sa v Košiciach stretávať a verím, že budete si vedieť nájsť čas na všetky tie pekné veci, na ktoré nemáte a nemali ste nikdy čas. Nech sa vám darí. A ja vám ďakujem a chcel by som vám poďakovať tiež, lebo to tenisové centrum by asi bez pomoci mesta nevzniklo, takže máte svoj podiel takisto a myslím si, že keď budeme dobre spolupracovať, že sa bude dariť aj tomu centru. Tenis je súčasťou reštartu športovej infraštruktúry, čiže nech sa darí v tejto chvíli tenistom, ale športu v Košiciach a môžeme spoločne povedať aj samozrejme na Slovensku. Ďakujem krásne, pán prezident, že ste prišli.